Zastupiteľstvo Nového Mesta nad Váhom rokovalo v útorok 25. júna na 9. riadnom zasadnutí v tomto volebnom období. V úvode rokovania poslanci už tradične schvaľovali nakladanie s majetkom mesta. Samozrejme dôležitý bod nakladanie s majetkom mesta, kde boli schvaľované vlastne prevody majetku mesta, alebo teda nájmy na pozemky. Ďalej to je hodnotiaca správa rozpočtu mesta za rok 2023. Aj napriek tomu, že vlastne aj minulý rok bol veľmi ťažký, čo sa týka financií, vie to veľmi dobre každý jeden občan, ak sleduje správy, že veľa samospráv sa sťažovalo, že jednoducho nedokážu vykryť bežný rozpočet, lebo bežný rozpočet je na bežný chod úradu a všetkých činností v rámci mesta Nové Mesto nad Váhom a organizácií, ktoré pod Nové Mesto spadajú, takže tam sme boli šetrní, sme mali plus 3,2 milióna eur v pluse. Mesto použilo finančné prostriedky na viaceré dôležité investície a peniaze čerpalo i z rezervného fondu. To bola materská škola polovnícka, rozšírenie, oprava strechy, spoločenského domu, zabezpečenie komfortu, lebo na dnešnú dobu nemôžeme len strechu opraviť a neurobiť nič ďalšie, ale aby to bolo aj klimatizované. Strecha na útulku pre občanov bez prístrešia, kde už dlhú dobu vlastne zatekalo, bolo to potrebné spraviť ďalej. Na to, aby sme sa pohli ďalej, sú dôležité projektové dokumentácie, ktoré takisto idú z kapitálových výdavkov pre všetky projekty, ktoré išli pre stavebné konanie. Tak ďalej to bol vlastne geografický informačný systém mesta, kybernetická bezpečnosť mesta. Takže toto všetko vlastne urobilo to, že áno, keďže príjem v rámci kapitálových príjmov bol iba 1 700 000, ale investícií bolo takmer za 7 miliónov, tak vlastne samozrejme, že z rezervného fondu boli využité financie, ale rezervný fond je práve na investície a rozvoj mesta. A to sme urobili. Ide o to, aby sme služby občanov mesta zabezpečili na úrovni 21. storočia, ale ešte raz upozorňujem, dôležitý je bežný rozpočet a ten sme boli plusový, inak by sme všetko čerpali z rezervného fondu. Schválená bola takisto i druhá zmena programového rozpočtu. Sú tam drobnosti vlastne, kde sme vyčlenili financie hlavne na projektovú dokumentáciu na útulok pre občanov bez prístrešia, pretože strechu máme urobenú, ale potrebujeme aj zmodernizovať, respektíve zatepliť danú budovu. Samozrejme projektová dokumentácia so štúdiou autobusovej stanice, aby sme sa skutočne pohli ďalej a aby naša stanica nebola tak, ako keby sme vstúpili do v rámci krajín tretieho sveta, možno to, čo je dneska, ako je autobusová stanica, nezodpovedá nielen okresnému mestu, ale ani poslednej dedinke, ktorá tu niekde je na okolí alebo v rámci Slovenska. Poslanci odhlasovali zmeny na pozíciách tajomníkov Komisie sociálnej a zdravotnej a Komisie výstavby investícií a rozvoja mesta. Tých tajomníkov komisie sú to bežné personálne výmeny na úrade, kde teda odchádzajú do dôchodku niektorí pracovníci a je ich potrebné nahradiť a to je taký in mediares celého rokovania. 9. riadne zasadnutie poslancov Nového Mesta nad Váhom je skončené a viac podrobností sa dozviete v našom odvysielanom celom zázname. David Svitač, Televízia Pohoda.